hľadiska vnímania nerómskej väčšiny môže identifikovať kdekoľvek, nielen na Slovensku, tri základné typy problémov, ktoré sú všetky externalitami. Externalitami sa v ekonomii myslia veci, kde to, čo robí, má nejaké dopady aj na iných ľudí. Prvou externalitou, ktorá vníma veľká časť tej majority, je externalita, by som povedal, negatívneho životného štýlu. To znamená, že ak môj sused žije spôsobom, ktorý spôsobuje nejaké náklady, či hluk, či špinu, alebo aj to, že je menší záujem investorov, škarečia dedina, čokoľvek, tak to považujem za náklad, ktorý nesiem aj ja. Druhá externalita je externalita kriminality, kde veľká časť majoritnej populácie vníma, že Rómovia sa nadštandardne podieľajú na kriminalite. Nemáme štatistiky, ako sme zistili, ktoré by to potvrdzovali, ale väčšina pozorovateľov sa zhodne, že asi tá miera kriminality je vyššia. Len viacej analytici vysvetľujú, že je to skôr dané chudobou ako nejakou rómskosťou. To však tú bielu majoritu veľmi nezaujíma. Treťou externalitou je externalita tzv. Príživníctva, kde veľká časť bielej majority vníma to, že časť Rómov žije zo sociálnych dávok a opäť, že je to nadštandardná časť populácie. Tento problém politicky na Slovensku v posledných rokoch je však menej relevantný, pretože po reforme sociálnych dávok od roku 2004 to v podstate ako politický problém zaniklo a zatiaľ sa to ani neobjavilo. To znamená, že dnes sa zdá byť, že je problém s externalitou životného štýlu a s externalitou kriminality. Z hľadiska politických prístupov, ktoré používajú extrémistickí politici, tí sa väčšinou odvolajú práve na externalitu kriminality, pretože na tú sa ľahšie mobilizuje hnev obyvateľstva nerómskeho, pretože mobilizovať na to, že niečo smrdí alebo že sa neplatia dane, alebo dokonca ešte aj na menšiu majetkovú trestnú činnosť je síce možné, ale ťažšie mobilizovať na to, že môjmu starému otcovi ublížili a prepadli babičku, je oveľa ľahšie. Takže z tohto pohľadu tieto tri externality vnímam ako základné politické faktory toho problematického vzájomného vzťahu.